Nasledovanejšou udalosťou minulého týždňa, okrem škótskeho referenda o nezávislosti od Veľkej Británie, bolo dlho očakávané IPO alebo úpis uvedenia akcií na burzu spoločnosti Alibaba. Ide o historicky najväčší úpis akcií technologických spoločností na burzu. Spoločnosť Alibaba vyzbierala týmto úpisom takmer 22 miliard dolárov a už prvý obchodný deň akcie spoločnosti posilnili o 38% oproti svojej upisovacej cene, ktorá bola na úrovni $68. V minulom týždni sa darilo aj americkým a európskym akciovým indexom, ktoré posilňovali od zhruba 0,3% do takmer 2%. Posledný obchodný deň v minulom týždni dokonca americký akciový index S&P 500 dosiahol a vytvoril nové historické maximum na úrovni $2019,94, kde neskôr z týchto výšin malinko oslabil. V tomto týždni nás čaká viacero dôležitých makrodát. Už v pondelok budú zverejnené čísla z Ameriky o predaji existujúcich domov a v stredu budú náväzovať dáta o predaji nových domov v Amerike. V oboch prípadoch očakávame mierny nárast oproti júlovým číslam. V útorok sa budú investori sústrediť na zverejnenie makrodát z eurozóny ako celku, z Nemecka a z Francúzska, kde budú ohlasované čísla alebo index nákupných manažerov. V stredu bude ohlasovaný index podnikateľského klimatu IFO v Nemecku, kde očakávame ďalší pokles, ktorý by mal naväzovať na už skorší pokles dôvery v nemeckú ekonomiku, ktorý bol nedávno zverejnený. Vo štvrtok budú zverejnené čísla o objednávkach tovarov dlhodobej spotreby v Amerike za mesiac august. Očakávame pokles oproti veľmi silným júlovým číslam, ktoré boli spôsobené predovšetkým objednávkami lietadiel. V piatok bude zverejnený nový odhad rastu amerického HDP za druhý kvartál. Očakávame, že tento odhad mal byť zrevidovaný smerom hore a americká ekonomika by tak mala rásť za druhý kvartál o 4,6%. V tomto týždni budú ešte ohlasovať výsledky spoločností ako BlackBerry, Nike a H&M.